Jop, čip, opa. Aj. Takže vás zdravím pri úžasnej hre, ktorá sa volá Assassin. Tak, vrátime sa do menu Ultimate Assassin 3. Ešte back dáme. Tu máme tutoriál, blablabla. A sme sa... Toto bude asi medium, hard a nejaký extra, akože expert alebo niečo také. Zatiaľ len easy a posledný level tohto. Daja, fúk. OK, not bad. Takže ja som tento zelený. Ja som tento čierny a musím zabiť tohto zeleného. Takže teraz by som mohol niekoho chystať tohto garda. Tí modrí ma chcú zabiť. Neviem kvôli čomu, ja som mi nič neurobil. To je... Ty vole... Akože čo? To čo si spravil? To som nepochopil. Dobre, ja to rýchlo prebehnem. Tak nič, možno na budúce. Tak to prebehnem z hora, lebo jak vidno, tak idú tak idú dole. Proste fuckers! Proste úplne toho zeleného to vždycky tak praskne nehorazne. O zem! No, čo si o sebe myslíš? Ježiš, jak to vy robíte? Jak vy to robíte, prosím vás? Jak, ale povedz mi to, jak, ako, že to bol taký kúsok, keď si nemohol vidieť. Prečo ideš, čo robíš? Super, teraz ma nájde tento šúleník. Ešte, že mám takú schopnosť, že neviditeľnosť. Ale to mi vydrží veľmi krátko. Čau bro, dobre. Musíme urobiť... Jo, teraz to dám. Nedávno dobre je tu šéf, uvedím. Sakra, našli telo. Táto hra spočíva o tom, že oni nájdu telo a proste vás začnú hľadať. Tá červená vec ukazuje, že ste hľadaní. A keď to mizne, môžete ísť do koncu. Takže teraz tu máme také, že Unhurt. To neviem, to myslím, že zvládli sme to, potom Ghost, že... To neviem čo. Toto Sleep znamená, že sme to zvládli viac za 45 sekúnd, Hidden, že nenašli telo. A Ultimate je, že žiadny alarm. A bolo to za menej jak 30 sekúnd. To sa nám nepodarí. Ja som to vedel, normál. Tak ideme na to. What the fuck? To bolo easy. Čo bro? You are not alone. Chceš to ešte porozprávať? Ups, sorry bro. Si ťa nechcel zabiť. To je easy. To je nehrozne easy. Fuckers! Oh yeah, plné hodnotenie. To si dovolte, plné hodnotenie. Kto je pán? Ja som pán. Na mírnik sa nemáte, čo? Aha, dobre, je tam guard. Som sa zlákol, že to bude moc ľahké. Nechcem, aby našli telo. Guard, mohol by si prosím ťa odísť? Alebo urobím to jak správny... Ty vole? Čo si o sebe myslíš? Fuck you, viditeľnosť. Ne? Dal som to na všetko. Nedal? Sakra. 30 sekúnd. Ježimaria, vás tu je. Len koľko tých gardov tu je. Nehorazné. Ja sa toto postavím za neho. No poď. Bro. Brofist. Poďme za ním. To sú pakovia. Op! To bolo tesne. Ne? No. Sakra! Do keľu. To je jak dali, ty vole. Ktorá je tam bojňa, mňa to nebolo fér. Teraz sa... Jak ma zastrelil? On ma dal cez stenu,
Toto je CS-ko? Toto je Assassin's CS-ko. Ty vole. Teraz vám ukážem, jak sa to robí ako CS-ko, ok? Takže teraz tento šulín pôjde takto. Takže uá! CS-ko. Uá! Už ma hľadajú. Už ma nehľadajú. O. Tam sa mám jak dostať. Mám to z nich prebehnúť. Sorry. Ja tu nejsom. Už ma nebavíte. Wow. Super. Som tam. Uej. Kdo je pán? A nic som nezískal, lebo som to úplne posral. Otraf. Super, to je guard. O, ja to môžem takto očakovať. On sa otočil, že to je pako. Šup. Nenájdete telo. Na celých. Oh, bum, ho, fuckers, oh yeah. Kdo je pán? Na mňa nemáte, gardi. Možno na budúce, dievčatka. Dobre, tieto budovu nechápem, to čo je. Jak môže byť takáto budova, fakt, ako nechápem. Ty vole. Toto je na osranie. Kde je ten východ? No super, už našiel telo. Seriózne? Ty vole. He has knife. You don't say. Asi ako by som vám potom zabil toho vášho pandrláka. Počkaj, táto mapa už bola. Alebo tam... Teď tam boli iba... Prečo ho nemôžem zabiť nožom, však mám nôž. Kebyže... No, poď do mňa. Prejdi cez mňa, Ty bol... Som história. Ďakujem, to bolo od teba milé. No, poďme, nemám na to celý deň. Fuck you. Give me a coffee. Si poser. Vidíš. Hop. Fight him. Hop. Hop. Fakt nebaví žiť ma, chlapci. You are die. Yes, sir. Ariki! Prečo sa musel otočiť? Debil! Nevadí. Toto dám ešte, tento level dám. Fuck you. Fuck you. Ďakujem. Ne. Mal som zapnúť speed, ja som taký debil. Mám dve schopnosti. Neviditeľnosť a speed. A ja to nevyužijem. Bože, ja som pako. Ale som pán, proste na mňa nemáte. Skúste dať všetky. Teraz ale jak ma našiel? On do mňa narazí. To je čurák proste. Tu sa postavím a nenaraz do mňa. Ďakujem. Je zelený. Hop! Stačilo. Ježi, prečo ideš tak do prdele? Super. God damn it! Ďakujem, že ste si pozreli toto video z tejto úžasnej hry, ktorá ma extrémne baví.
Dá sa to, hej. Dobre, majmenu. Dostal som sa do level 6 zatiaľ. Keby ste chceli ďalšiu časť, by som sa dostal až do nejakému že extrému. Ak sa dostanem, ak sa mi to bude chcieť hrať. Aby som pardon. By som vám na to dal návod, jak to treba urobiť dobre. Sice oni chodia náhodne, ale treba vedieť, čo s čím skombinovať a musíte ho proste zaviť, lebo je to zelený nigger. Zelený nigger, to som zabil, hlavne, že ja som čierny. To nevadí! Pozdravujte doma! Way.